Good evening. Just would like to ask, would you... Absolutely not. Thank you very much indeed. My mother's very upset right now. Thank you. Ďalšou zvláštnosťou na tomto prípade je fakt, že súd ešte v piatok v noci, po tom, čo sme nahrali náhradnú rodinu, vydal špeciálne rozhodnutie. Podľa neho nesmie nikto o ničom, čo súvisí s týmto prípadom, informovať. Dotknutá rodina hovorí o zastrašovaní. Podľa pani Študencovej je toto nariadenie obyčajný podvrh, aby zastavili novinárov. Našla množstvo nedostatkov. Nemusíte sa novinári ničoho báť, ani slovenská strana, lebo je tu dátum 19. novembra. Do 19. novembra na budúci týždeň môžete kľudne informovať. V útorok je ale ďalší deň D. Súd, ktorý rozhodol, že deti idú babke, bude pojednávať opäť. Mali predložiť svoj návrh, akým spôsobom by sa mal transfer detí na Slovensko uskutočniť. Teraz je to už o sile argumentov. Britská SS jasne naznačila, že chce chlapcov čo najdlhšie držať v Británii. Slovensko má navrhnúť kompromis. My sa chceme dohodnúť, nájsť dohodu, ktorá by bola skutočne dobrá pre všetkých. Pokiaľ slovenská strana pristúpi na to, že budeme mať nejaký tranzičný proces na zvykanie si detí pri mne, ak na to Slovensko pristúpi, tak sme prehrali. Presne toto už raz totiž riešili a Briti to nedodržali. Babka riešenie má. Náhradnú rodinu pozýva na postupné odlúčenie k sebe domov. Ak ich tak milujú a tak im záleží na tých našich ukradnutých deťoch, tak nech prídu na 2 týždne na Slovensko. Ten, kto má teraz pevnejšie nervy, vyhráva, hovorí Andrea Cisárová. Napriek tomu, že všetci majú nervy na prasknutie, treba si zachovať chladnú hlavu. Z Londýna Darius Haraxin, televízia Joj.